Mne sa stalo niečo také podobné, ale oveľa, oveľa menšie. Bola som u zubára, ten zubár môj kamarát, čo na srdci to na jazyku, dokonca fajčil, keď mi vrtal zuby a popol mi padal na jazyk. Mal kde odklepávať. Vždy povedal, vyplachni si, lebo mal obidve ruky zamestnané, tmu vysela tá cigareta, ale nie, o tom som chcela. A keďže už teda mi vrtal ten zub, tak povedal, moja, ale ten nožtek si tak trčí z tej tváre. Ja som si myslel, že mu vadí pri tom vrtaní, že však až taký veľký, však v zásati. Nie, vôbec. No, že prečo mi to hovorí, tak som mu len povedala, vieš, ja som ho zdedila po mamičke. A on mi povedal, večná škoda, že jeho nemôžeš vrátiť. Tak áno.